Prajem krásny deň všetkým divakom. V dnešnom dieli podcastu Bezomačky mám špeciálneho hostia a tým je Liana Laga, spisovateľka, ktorá napísala túto knihu. Krásnu, ktorá okamžite získala najvyššie ocenenie a tým je, že ju systém neprijal. Okamžite bola bloknutá na všetkých sociálnych sieťach a to je pravda, lebo som si vyskúšala aj označiť ťa na Instagrame a ono to nejde. Takže vitaj Iliana, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Si strašne nabitá informáciami, lebo tú knihu mám rozčítanú, ďakujem ti za ňu. Mám ju rozčítanú, si nabitá informáciami a preto si tu, chceme, chceme ich dostať z teba. Takže ideš na to. Čo k tomu dodať? Tak sú isté témy, ktoré by sa nemali preberať v mass médiách, tým, že teda aj... Ja sama som pôsobila v mainstreame, viem, ako to funguje a táto cenzúra, ktorá dnes momentálne je, je naozaj veľmi extrémna. A tým pádom je veľmi náročné dostať skutočné informácie k ľuďom, a najmä čo sa týka teda tohto obdobia, ktoré si vyžaduje správnosť informácií. Táto kniha je, ja ju nazývam holistická. Málo kto ešte tomu rozumie, že je to vlastne celkový ten pohľad, pretože ľudia väčšinou sú sa vlastne zaujímajú buď o také tie politické témy, alebo potom sú to tieto ezoterické témy a dôležité je, aby sme pochopili to, že je to súčasťou nás ako celok. Že prosto sme aj spirituálne bytosti, ale prišli sme sem na zem. Takže je to celkovo o tom prepojení týchto dvoch svetov v nás samých. Dobre, ty keď si napísala túto knihu, čakala si takúto odozvu? Popravde áno, <laughs> pretože ako hovorím, niektoré témy, na niektoré témy historické sa nemá pýtať a sú zákonom zakázané a tie sú tam spomenuté. Ale prosto pravda nebude pravdou, akože neprestane byť pravdou, pretože ju niekto zakáže. Ale netušila som, že až takto náročné to teda bude určite nie. Ako na jednu stranu to očakávaš, na stranu druhú. Uh, sú veci, ktoré ti ani nenapadnú, hej, že už aj už skúšaš, skúšaš, ako, ako sa z toho dostať, ako, ako ísť ďalej prosto. Uh, napríklad aj keď uh, vieme, že ten Facebook, uh, Instagram, YouTube, že je jedna firma, tak závesím to video na Odise a v konečnom dôsledku sa stretnem s tým, ako Odise sa veľmi propagovalo tým, ako je za tú, za tú free speech, teda slobodu slova. Nakoniec po dvoch, troch mesiacoch ich kúpi opäť Google a opäť sme tam, kde sme nechceli byť a opäť mi zablokujú účet. Vlastne nie, tí to urobili, toto to, to som teda naozaj nečakala, že mi vytvoria nový účet, takže vlastne sa tvária, že mi nezablokovali, ale nemám vôbec prístup k tomu, kde mám vlastne video s, tým, vlast, s vlastnou tvárou, čiže ja neviem dokázať, neviem sa k tomu dostať, neviem to už upraviť, neviem s tým nič urobiť. Tak to sú také situácie takisto, že to je... Je, je to zvláštna doba, ale už teraz už nás trošku púšťajú, pretože aj oni chcú vedieť, že, že ako my rozmýšľame, takže mám vlastne ten Instagramový účet súkromný, vytvorený eš, ešte vlastne z inej krajiny, nie ani z môjho čísla, takže, takže vždy sa to dá nejako obísť, ale, ale nie je to dobré. Dobre, my sme spolu strávili pár hodín aj v aute, bola si s nami aj v Banskej Bystrici na stretnutí s ľuďmi, bola si s nami aj v Košiciach, takže strávili sme spolu pár hodín v aute a rozprávali sme sa o veľa veciach. Viem, že ty máš strašný prehľad, čo sa týka histórie, čo sa týka súčasnosti, čo sa týka politickej scény. Želiana? <laughs> Áno, ale ja hovorím, že skôr sa to odráža v tej súčasnosti. Ja som som, snažím sa žiť tú prítomnosť a byť v tej prítomnosti a celá tá kniha je o prítomnosti nejakým spôsobom. Čiže aj tie témy, aj tá morálka, ktorá je tá kontroverzná, vlastne odzrkadluje tú súčasnosť. Ja hovorím, že nie je dôležité ísť veľmi do histórie, je dôležité chápať e, v podstate posledných 100 rokov a, a, zistíme, v akej sme hre. No, ale ja sa ťa stále snažím dotlačiť do toho, aby si nám povedala, vieš, že ako vlastne tá minulosť súvisí so súčasnosťou, až do dnešnej doby, do tejto politickej situácii, konkrétnej teraz, čo sa deje celosvetovo. A viem, že ty máš o tomto prehľad a do tohto ťa do tohto chcem dotlačiť. Pointou je, že v podstate je celá tá intriga celosvetová zakorenená v západných náboženstvách. Tak by som povedala, že to je tých 2000 rokov, kedy sa začala jedna hra, istá, ktorá pokračuje dodnes. A Ide o tú manipuláciu vedomia, ktorá je tvorená cez to ovládanie vlastne ľudí. Ale tie náboženstva sú tam veľmi silno zákorenene v tom, že, že v podstate všetky tie tri smery, keď sa bavíme o tom, to je západné náboženstvo, kresťanstvo, judaizmus, islám, sú v podstate umelo vytvorené. Umelo vytvorené na ovládanie ľudí a ovládanie mysli. To je dôležité pochopiť. Napriek tomu, že ja nechcem nikomu brať toho Boha, pretože to je niečo úplne iné. To je to, čo sa bavíme o tom, že, že Ježiš nezaložil kresťanstvo, budha nezaložil buddhizmus. To, sú, to, to už vytvorili tí ľudia, ktorí, ktorí sa báli toho vlastne otvoreného vedomia, ktoré už nie je schopné a ochotné sa nechať ovládať. To je tá energia vlastne toho Ježiša a toho budhu. Ja by som to radšej ťahala ako týmto smerom nejakým spôsobom, že to je to by mala byť pointa tej knihy, pretože to, to všetko, čo tam je, vlastne tie bavíme sa bez mačky, tak vlastne tie stráčky, ktoré sa dejú na našom svete, tak e, istým spôsobom sme veľmi malinkí na to, aby sme ich dokázali ovplyvniť, čo sa týka nejak politicky, lebo ten systém je tak skorumpovaný a tak prehnitý, že sme príliš mali ľudia na to, aby sme do toho vstúpili a teraz robili nejakú revolúciu znútra. My môžeme urobiť obrovskú revolúciu znútra z nás. Pretože v momente, ako človek e, ide vlastne sa začne zaujímať o to, ako funguje on sám, a kým je a začne odstraňovať všetok ten balast, tak sa jemu začne postupne otvárať to vedomie, začne vnímať iné veci, začne vnímať viac tú pravdu, tu si začne priťahovať. My fungujeme takisto na tých frekvenciách, to je čisto fyzika. Začneme si priťahovať veci, ktoré nás vlastne samých odblokovávajú. Takže ono je tam, ono, a ono keď si človek prejde takýmto procesom, tak už sa nenechá ovládať. To je to, čo ja som tam písala, že ten systém padne ja neviem ako, on padne. Ale my musíme touto zmenou ideálne prejsť bez strachu. Čiže a to sa deje dnes, on ten systém padá, ale cez tie médiá je neustále tlačený strach. Je to, ako my, sám si to aj hovoril, nie je deň, kedy by sme sa nezobudili a nemali nejakú negatívnu informáciu. A už je to naozaj psychologický taký tlak na ľudí, že vlastne už nechcú ani počúvať, že, že ako to je. Hej, v podstate tým dať tie informácie ohľadne napríklad toho očkovania a týchto vecí, ale oni už sú tak preinformovaní a majú toho dosť, potrebujú riešiť, zvyšujú sa ceny. Hej? Čiže každý má, má problém prežiť a nie je sa zaujímať ešte o to, ako funguje tento svet a ja to chápem. Lenže bez toho to zase nejde. Čiže na druhú stranu je veľmi dobré, že sa toto stalo, lebo sa otvorilo neskutočné množstvo ľudí, vlastne sa prebudilo doslovne z tohto, z tohto marazmu, ktorými žijeme lebo to nie je v poriadku, je to, je to otrokársky systém a my v ňom aktívne fungujeme, my sme otroci, my nie sme proste živí ľudia v tomto systéme a to, to, to je veľký prúser, čo, čo my sa musíme nejak vlastne vymaniť z, to, z tohto systému. Ako? To je druhá vec, ale hovorím, že preto aj táto kniha sa volá, že fakt The System pretože nemá zmysel s tým systémom bojovať, ale lepšou cestou je keby sme ho vlastne ignorovali, hej. Keby každý si povedal, že naozaj tie rúžka ako príklad, hej, je, je XY dôkazov štúdií, že nám to proste berie ten kyslík, že to nie je zdravé, že to ani, ani doktory mi neodporúčajú, že to vytvára tie rakoviny, že to absolútne to nepomáha nejakému či prenosu, či neviem, čo človek si človek, keď vydýchne, tak takto ide všetok k z toho, z toho rúška, hej, takže sa nebavíme o nejakej ochrane. A, a v podstate by stačilo, keby to ľudia ignorovali a ono by to padlo ako sa hovorí vieš, všetky aj tie holokausty, genocídy a, a podobne, tak to vzniklo vďaka poslušnosti, nie neposlušnosti. A to je ten narratív, ktorý je veľmi silno zákorenený. Opäť sme pri tom z, to z týchto západných vlastne štruktúr a mimovládok, to tu vzniklo na umelom tzv. Majdane, kedy je akože zaslušné Slovensko a slušne, slušne a buďme slušní. A teraz ako s tou slušnosťou, my jedna vec je byť slušný, ako človek a druhá vec je akože byť poslušný. A to sú vlastne dva veľké rozdiely a oni si mília títo komerční ľudia trošku tú slušnosť s poslušnosťou a ja nemôžem poslúchať hlúpe, na, hlúpe nápady, ja nemôžem, to všetko ide proti človeku, proti životu. Čiže ako, a vy ma nazvete nejaký antivaxer, antihento, hoaxer, neviem čo, anti, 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 tak prečo sa nebavíme o tom, kto je pro život? Poďme pre niečo robiť, poďme, poďme za niečo. Spojme sa, hej, že toto je... Keby, keby, si ľudia, keby sa radšej našli veci, ktoré spájajú tých ľudí. To, to, je, to je dôležité, a nie to, čo nás rozdeluje. alebo vedome sme rozdelovaní, neustále sme rozdelovaní, však rozdeluje, ja, pánuj, ono je tak nastavený celý svet. Takže to je to veľký kolotoč, ktorý sa dnes deje, ide to proti človeku, rovnako tak, ako sú napríklad tieto LGBT, XY, už neviem, aké písmenka tam pridali, tak to takisto ide o deformáciu vlastne človeka, alebo človek, pokiaľ nepozná samého seba tú svoju identitu, tak sa veľmi jednoducho nechá ovládať. Potrebuje patriť do nejakých spoločenstiev, opäť nie je individualita, opäť už je absolútne zmanipulovaný, opäť bojuje za niekoho iného. Čiže sa tu bavíme o reálne o tom, že, že, že v podstate upadá, zomiera človek naozaj, tá ľudskosť sa vytratila už myslím, že dosť dávno a, a čo vieme teda späť o tej digitálnej identite, takže uh, v podstate oni by nás najradšej uh, načipovali, to nie opäť sme zase v tom, že konšpirácie čipy. Pozrite sa do Švedska, tam sa bežne už teraz aplikujú tieto čipy pod kožu, kde ľudia platia čipmi a im to, a opäť v tej, tej psychológii im to príde strašne akože cool. Nemusia nosiť peniaze, nemusia mať peňaženku, však všetko, však priložím si ručičku, im nevadí to, že im to vysiela. Tu sa nikto nezaujíma o to, že naozaj tie frekvencie sú škodlivé, že naozaj to 5G je, je akože už, už smrtiaca zbraň opäť konš, konš inspirácia, samozrejme. Na to je XY štúdií, že to nie je zdravé. Že to, to my už sme v mikrovonke proste. Tieto veci a ľudia sa nezaujímajú. Im dáš jeden, jeden takýto hint, že, že, to sú zlí konšpirátori a, a, a prestanú, prestanú, vôbec vnímať. Hej? Tak to si dajú klapky, to sú jak tí koníci a idú. Ono sa to veľmi dobre podarilo cez tie, médiá, pretože poviem, je tam jedna firma, jeden, jeden fact checker, a oni keď veria niekomu, že fakt checker, o čom sa bavíme, ako oni my som ich ochotní akože fakt checknúť vlastne, video, kde niekto rozpráva, plynulo rozpráva, ne nejaký, nejaký, naozaj v, EU, v Europarlamente, alebo kdokoľvek a oni sú mi schopní to vypnúť akože za to, že to nie je pravda. No tak akože tak, keď on rozpráva, tak mi to nechajte ako, v podstate ho nechajte povedať. Nehovorte mi, že to nie je pravda, keď to on rozpráva a podobne, hej, že my sa tu bavíme o cenzúre jednej, jednej korporácie. Toto, keby si ľudia uvedomili, že ten fakt nie je nezávislý pre Boha. Však to, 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 keď, keď, by stačilo, keby ľudia išli, ako sa hovorí, že follow the money, hej, sleduj peniaze, keby oni išli po tom toku, kto to financuje, tak stále prídu k tým istým ľuďom. O tom sa poviem, je to jedna malinká skupina ľudí, ktorá dnes sa snaží urobiť svetovú vládu, to takisto nie, nie sú žiadne akože nejaké taj, tajné, tajné, spoločnosti, oni sa tým už absolútne nezna, netaja. Alebo na tomto ekonomickom fóre, že teraz tam dávo sa to, ako absolútne bolo otvorene, otvorene rozprávané, komunikované, že tu ide o tú jednu svetovládu, takže to nie sú naše výmysly, to, to sa deje, bohužiaľ, a kým sa tí ľudia nezobudia a neprestanú spolupracovať na tomto, lebo im je podsúvané to, ako je to super a vždy to má nejakú ušlachtilú zámienku, ako ušlachtila klimatická kríza, preboha, však na mesiac nás zavreli doma, tá príroda sa tak zregenerovala, že ešte aj, ešte aj v tej úplne zadrbanej Indii, proste akože zrazu videli Himala a je všetko, za jeden mesiac sa tá planéta dokáže absolútne zregenerovať. Tak oni teraz začnú vymýšľať klimatické lockdowny a podobne, hej, aby, aby opäť uhlíková stopa, úplná somarina, ale už, má, už, už, je, už existuje Mastercard, v podstate, ktorá je v tom systéme na to, aby nám tú uhlíkovú stopu merala. Čo je uhlíková stopa? Opäť iba krok, vlastne k úplne k digitalizácii, k tomu, že si niekto povie, že dobre, teraz si neposlúchala, tak si nekúpiš si potraviny. Teraz akože oni ma dokážu zamknúť, alebo tvoja karta platí iba na 5 kilometrov, alebo proste neprejdeš za hranice. Oni si neuvedomujú tú nebezpečnosť toho systému, ktorý sa dnes nastavuje. A to je veľmi, veľmi vlastne závažná téma. Ako závažne je, je si to vlastne uvedomiť ako, ako celok. Preto hovorím, že je dôležité si to uvedomiť ako celok. Nie, že teraz každý bojuje za niečo, za, za nejakú konkrétnu, nejakú maličkosť, proste každý sa vidí, je jeden záružka, jeden za hento, jeden za tamto, ale prosto si treba uvedomiť, že my sa musíme spojiť a ono sa to musí spojiť aj teda v nás. No mňa tá digitalizácia akože naozaj desí. Desí ma, že jedným gombikom proste môžu vypnúť človeka tak. a neexistuješ. No. Neposlúcháš, proste nebudeš v tejto virtuálnej spoločnosti na sociálnych sieťach. Neposlúchaš, nemôžeš si vybrať peniaze, neexistuješ. To je ako že mňa toto naozaj desí. A teraz je taká nová informácia, že z Bruselu prišlo, že chcú, aby teda ľudia nevlastnili auta. Nič nemáš, vlastniť. Si to? Nič, nemáš vlastniť. To príde postupne, to nič nemáš vlastniť. Áno, áno. To domy, byty a naše domovy vlastne prídu následne. Takže nemáš vlastniť nič. Toto je asi súčasť plánu, že No, tak ten šváb sa tým netají, takže opäť zase sa nebavíme o tom, že je to konšpirácia, pretože on to XY krát, ako povedal, je to veľmi známa veta, že nebudete vlastniť nič a budete šťastní, takže to, to, to tak má byť a my paradoxne na Slovensku a v Česku sme jedný z mála krajín, ktorý máme obrovské množstvo vlastne osobného vlastníctva. Takže aj z toho dôvodu sme my dosť silno merku, a aj z toho dôvodu máme tak strašne skorumpované vlády a zapredané a podpísali zmluvy, ktoré sú absolútne vydierateľné, takže je z toho, neviem či je z toho vlastne tá cesta, ce, cez to, že niekto nás záchrani z hora. Tam naozaj by sa mali ľudia akože spametať. Ale ide to, ide to týmto smerom, áno, že ti chcú zobrať všetko. Padajú tu už normálne akože drzo vyhlásenia, e, za ktoré by v inej spoločnosti u človeka ukameňovali. Napríklad, že Starí rodičia nemajú právo žiť v štvorizbovom dome a vykurovať ho, proste, že to nemá tak byť? Už to je tak, keď ja napríklad v roku 2014-2013, kedy som tú knihu taktiež písala, tak uh, tam je veta, proste, ja, ja už tam som citovala toho Gatesa, ktorý uh, aj s tým aj s tým riaditeľom Goldman Sachs, ktoré Svetová banka sú, a to sú ich cita, ich vyjadrenia, ktoré boli o tom, že naozaj tie staré životy vlastne pre nich nemajú zmysel a že, že vlastne uh, na čo uh, opatrovať starých ľudí alebo na čo im vlastne, ako, na čo sú ľudia v nemocniciach napríklad, hej, tam, tam je. To, to, oni sa netajia tou depopuláciou opäť. Opäť ide o to, že vlastne keď, keď sa zdigitalizuje tá spoločnosť, tak je jednoduchšie riadiť čo najmenej ľudí. Čiže áno, starí ľudia išli prví, prví boli očkovaní zbavia sa pamäte národa, to je dôležité takisto, aby naozaj tam nebola vytvorená, lebo kto dnes naj, najmenej nosia rúška, starí ľudia, nie mladí, mladí sú úplne zblúbnutí. Čiže tam, tam akože to ide úplne logicky. A teraz už, ak sa išlo na tie deti, tak hovorím, to, to, to už má naozaj sere. Lebo to, to sú nevinné duše a to, to, akože ich, im zničia život iba neinformovaní rodičia, ktorí proste už si nevedia iba priznať, že boli oklamaní to sa ťažko priznáva. No. To poznám viac ľudí, ktorí akože predtým sa k tomu stávali tak, že proste okolo Nitry musí byť mur postavený, keď bola jediná Nitra čierna. Dali sa zaočkovať aj celé rodiny a boli úplne tvrdo proste, že musia sa všetci zaočkovať, to musí byť povinné, to neexistuje, že ne. A dnes už, že no, my sme sa dali ale kvôli cestovaniu, lebo cestujeme, už, už sú si není takí istí. Ale to zase aj vyjadrenia politikov, a ako aj Matovič nedávno povedal, že vlastne vylejeme milióny vakcín do Dunaja, lebo v tom nevidí význam, ako Milan Krajňák povedal, že trikrát a dosť. Pochopili všetci, že sa dali nachytať. myslí, že to príde znova po lete? No, obracajú chlapci kabaty, tak neviem, že či sa z toho oni chcú vyzuť, ale pokiaľ viem, tak tie, bohužiaľ, tie scenáre už sú. Ja nechcem strašiť, ale včera už som tiež zase zachytila informáciu, že zdravotiaci dostali, dostali vlastne echo na to, že chcú, to VHO dnes diktuje. To je ten prúser, ktorý my si musíme uvedomiť. VHO nie je žiadna agentúra na záchranu životov. Je to absolútne nechutná agentúra, ktorá je financovaná opäť tými istými ľuďmi. A my tu máme podpísanú zmluvu, kedy sme područí tejto vlastne korporácie. A keď VHO niečo nadiktuje, tak my to budeme plniť. A VHO chce nadiktovať aj to, že, že v podstate povinné to očkovanie. Oni silou mocou sa nás snažia. Oni zistili, že sa búrime, že nevedia ako na to. Taktiež sú to tí Slovania, to je to, čo hovorím, že prečo u nás sa diali tieto experimenty, pretože oni už dlhodobo nevedia Slovanov vlastne dostať na kolena. A to je to je to, s čím oni nevedia bojovať, pretože napríklad tá mysel, preto je to celé prepojené, že vlastne napríklad tí Nemci a Rakúšaci, prečo tam boli tieto vojny a, a títo, tí magory vlastne zmanipulovaní, lebo sú jednoducho ovládateľní, pretože fungujú na princípe e, tej ľavej hemisféry, čo, čo je, vlastne rácio. A oni, a v podstate tá hlava, aj preto napríklad inak je, je zaujímavé, že väčšinou sú to tí vzdelaní ľudia a vysokoškolskí ľudia, ktorí počúvajú tie autority. A tí ľudia s tým sedlackým rozumom sú tí, ktorí vlastne im to dojde jedna plus jedna, že toto nefunguje a toto takto nejde. Takže opäť, akože je, je to nejakým spôsobom tá hlava. A my Slovania sme srdciari. Nejakým, ako veľmi silný. A preto aj vlastne po tom 89. tu bolo veľmi, veľmi silne pretlačaná tá západná kultúra, aby sme sa vlastne stali niekým iným, kým sme. Čiže my by sme sa mali aj vrátiť k sebe, ale o tom hovorím, že to srdce je vlastne neovladateľné, čiže oni stále nevedia ako na nás. To, to je ten for, preto vlastne naozaj tu je dnes laboratórium pokusné kde oni robia pokusy, ako nás dostať na kolena, ako nás digitalizovať, ako nás dať dole. Čiže a sám Matovič povedal, že to bol experiment. Ako, ako si to môže niekto dovoliť, hej, že ta, takéto niečo vôbec urobiť s ľuďmi, to hromadné testovanie. Zrazu to bol experiment, oni boli všetci vydieraní, ako v robotách, v rodinách, neviem čo, hej, pokazili sa vzťahy, pokazilo sa absolútne všetko. Experiment, halo. My sme niekedy po, akože podpísali niečo, že, že sme súčasťou experimentu? Nie, Narodili sme sa do tejto krajiny, kde sme ešte došli na to, že žijeme teda v korporácii. Pýtal sa ma niekto, či chcem byť zamestnaná v tejto korporácii, neviem o tom. Ale platím, platím všetko a nemám nič naspäť. Toto s tou korporáciou by si mohla vysvetliť bližšie, lebo každý si myslí, že žije v Slovenskej republike. Tak ja tam není čo vysvetľovať, ako 21. 12. 2012 sa vlastne všetky štáty stali korporáciami, čiže Opäť je to absolútne jednoduchý sedlecký rozum, ktorý, akože keď, si, keď, keď sa nad tým zamyslí, tak je už dnes nejak vytvorená nejaká svetovláda. A, a v podstate my sme jej zamestnanci a nedobrovoľní zamestnanci. Takže teraz je naozaj otázka, že ako z toho systému nejakým spôsobom vystúpiť. Sú možnosti, ale to, by, akože to až keď to bude teda naozaj, tak o tom budeme rozprávať. Dobre, lebo o tomto sme sa tiež rozprávali. A som sa tak zamýšľal, akože určite, že buď teda od toho systému, alebo sa pokúsi ten systém zmeniť. Takých už bolo. A už nejsú. A už nejsú. bolo a už nejsú, no. Vieš, lebo mne príde aj divné, že napríklad máme tu strašne veľa strán, strašne veľa politikov, ktorí sa volajú en taká demokracia za ľudí a sloboda a všetky tieto výrazy, jasné ale že fakt sa tam nenajde nikto, ktorý by proste povedal, že ja sa kúpiť nedám, ja sa vydierať nedám. Ty tam ani nevstúpiš bez toho, aby si nebol vydierateľný nejakým spôsobom. Pokiaľ si bezúhonný, tak ťa vlastne ani, ani nezoberú medzi seba. A v momente, ako ťa zoberú medzi seba, tak uh, mne sa páči sa mi inak ten príklad, čo bola, uh, keď niekto vstúpil do mafie, tak uh, vlastne akože dali podržať zbraň, a tá sa zapečatila, vlastne dala do trezoru, hej, kdyby niečo. A toto je politika. Politika je iba vlastne mafia. Ale pod hlavičkou, vystupuje pod hlavičkou štátu, ale tam sú úplne rovnaké praktiky. absolútne rovnaké. To je ten prúser, hej, čiže vlastne tak isto, ako keby ja napríklad e, som z tých médií, chcela by som, e, som na to veľmi násratá, pretože to reálne vytiera ľudí, doslovne, hej, my tu máme generáciu, ktorá, ktorá vyrastá už koľko, 10-12 rokov je tá farma, áno, čiže sa bavíme o tom, že, že absolútne oblbnúta, absolútne oblbnúta jedna, keď nie dve už generácie, z čoho vyšli ešte akože kvázi celebrity, ktoré dnes určujú trendy, e, to ani sa nebavme o, o tom, že akí nízky ľudia, ak, aké proste ne, nebudem ich dehonestovať, okej, okay, nech si robí každý, čo chce, ale, ale urobili sme proste hrdinou a, z úplných, úplných fakt chudákov nejakým spôsobom, hej, keď si, keď, keď uh si ja uvedomím, že ja som vyrastala na kultúre, kde sme sa bavili Lásica, Sátinský, Menšík a, a naozaj akože o, o vážnej kultúre československej a na čom vyrastajú dnešné deti. A nebolo v mojich silách tom zmeniť v tých médiách, absolútne nie. Už za každým som, za každým ráčej vyhodia mňa, ako by to mali meniť. A to je pre mňa až veľmi akože také názamyslenie za každým, keď sa to stalo, hej, že, že ty vlastne chceš niečomu pomôcť, a oni to nedovolia, oni sú radi. A to je to, čo sa deje aj s tým systémom, že tu budú tí ľudia, ktorí ten systém budú brániť do posledného okamihu, lebo im výhovuje. Lebo keď sú tam ľudia, ktorí si tam delia milióny a miliardy, už pomaly v tej politike, hej, tam, tam takisto státi zice v tých médiách, taká relácia, hen taká, ten si uleje, ten si uleje. Na reláciu sa, akože na tých ľudí, ktorí utvoria sa minie minimálny budget oproti tomu, čo si oni tam nakradnú. No tak akože keď ja tam prídem a chcem akože s dobrým úmyslom meniť morálku, tak koho zaujímam? Nikoho. Okam že ma, ma vyintrigujú ako takú handru. To je celé. A to, to isté sa stane v tej politike, hej, že v momente, ako tam dojde niekto, tam neprežije človek, ktorý v podstate má chrbtovú kosť. To je, to je bohužiaľ to. A to je, to hovorím, a hlavne, akože nedokážeš dať dokopy e, skupinu ľudí, ktorá by bola inteligentná. Masa je vždy hlúpa. To je ten problém, že je to veľmi zvláštne, ale ako individuality sú, sú, sú vlastne cestou. Čiže v podstate ono, ten systém sa mení. Ono aj sa bude meniť, aj úplne z vyšších, z vyšších sfér sa bude meniť, aj sa mení. Čiže to je, to zase nie som úplne pesimista v tomto a malo by sa prejsť reálne k tým vládam, ale vládam, vládam ľudí, kde by sa mali, kde by tá priama demokracia ale ktorá nebola ešte nikdy v plnom rozsahu v podstate uvedená, že by sa mali voliť ľudia a odborníci. To je cesta, hej? že keď, keď sa urobí, môžeme vytvoriť skupinu odborníkov, aby dosiahli nejaký konsenzus. Takisto to bolo v starých kultúrach, sa to takto riešilo. Ale dnes, čo tam máme dnes? Ako ja, ako môže byť pre Boha nejaký, ja neviem, nejaký kaderník ministrom školstva a, a, a ešte k tomu aj s inou orientáciou, ja nemám nič proti nikomu, ale, ale, o čom sa bavíme? My sa tu bavíme o tom, že tam by mal byť nejaká morálna autorita, Preboha, však to, to sú to, tie deti ako absolútne jak, šponky špongy je, všetko násavajú a proste toto keď vidia a tieto prájdy a ja, ja, hovorím ešte raz, nemám nič proti tomu, my sme generácia, ja sama som milovala a milujem do dnes Michaela Jacksona, bavíme sa o niekom, kto zmenil celú svoju identitu, hej, George Michael, uh, Queen, hej, takže my sa, tu absolútne nemá nič s nejakou homofóbiou, pretože keď je niekto skutočne talentovaný a dobrý, ten človek ho akceptuje my sme nikdy nič nemali proti nikomu. Však takisto, čo ja viem, už na Freddy Majsi sme tu akože vyrastali, hej, vždy sme tu mali tú, túto multikulty, nejakú spoločnosť. Čiže my absolútne nie, tu sa nebáme o nejakom rasizme, o nejakom homofobizme, o niečom. To sú nálepky, ktoré sú súčasťou toho systému a oni nám neustále dávajú nálepky, aby nás diskreditovali. Ale ako človek je dobrý, človek je absolútne... My, my nie, sme, my nie sme tým, čo z nás robia. A to, to by sme si mali uvedomiť. A nie, nie teraz ako, že tieto všetky úchylky normalizovať, lebo tu sa absolútne normalizujú psychopati a normalizujú sa úchylky. A to nie je v poriadku. Presne, napríklad máme ministra obrany, ktorý má modru knižku. <rý> napríklad. Máme človeka v parlamente, ktorý záhlasí, že áno, pomohol som zbombardovať Pelehrad a som na to hrdý, oni si to zaslúžili. Hm. Toto môže vysloviť iba psychopat, napríklad no, to... toto normálny človek nepovie. To budem, tam by malo byť absolútnym zá, základným meritkom, by malo byť akože IQ a EQ. To by sa malo merať. akože V momente, ako niekto ide uh, do, do verejnej funkcie, tak by mal týmito dvoma testami prejsť bez debaty. A, ne, a to je to, že tam ni, nikto takýto neprejde. Reálne, hej, sa sa pozrieme do histórie, ja ne, si nepamätám, jediný, so ako... Ja som ako dieťa inklinovala na k Dubčekovi, neviem prečo, dodnes si pamätám, kde ma zasiahla tá, tá jeho nehoda, ale vidíš, že to, to bol človek s nejakým čistým srdcom, chcel to robiť inak. Ahoj. Proste, či to bol Štefanik, či neviem kto všetci títo v histórii, proste ako, kto to chcel meniť, tak bol odstranený Kennedy. Kennedy chcel vlastne uh, ten, tento systém nejakým a hlavne tieto banky a toto si aj došiel na to, že vlastne ten Fed je súkromná spoločnosť, tá, tá banka. Toto, keby išli už ľudia iba potom, ako funguje finančný systém, tak na celú túto hru dojdu. To stačí úplne. A hovorím to, a dnes našťastie teda uvidíme, no, ako to dopadne. Ja, teda sú možnosti, že aj tam z tej Ameriky to ide, ide to vlastne, tam sa to mení, tam dnes sa zobudza veľmi obrovské množstvo ľudí vďaka tým podvodným voľbám, čo už dnes je fakt. To, že to ignorujú médiá, to je druhá vec. Más media a už hádam si, ich skoro každý uvedomil, že, že skutočne tie informácie sú, sú poskytované tak, aby sme vlastne mal, počúvali ich hru a nie sa dozvedeli pravdu. Takisto je to, je, tento COVID vlastne pokračuje aj s tou Ukrajinou a stále sa bavíme o tej istej hre nejakým spôsobom. Ten vzorec je tam stále ten istý. Kdežto dnes sme sa ocitli vlastne v prítomnosti, to je zase, ideme vyššie, že, že tá karma sa sprítomnila, takže už nie je možné už to zlo je veľmi slabé. To je vlastne výhoda toho zla a preto kope. On je to jak zdochynajúci kôň, ktorý kope úplne najviac a, a to, to, to sa vlastne deje. Čiže, čiže ono, ono slábne a preto tak tlačí. Lenže, kým budeme my spolupracovať, tak tým, tým, my, ho, my ho vlastne my zosilňujeme niečo, čo už dávno nemuselo byť a iba, iba pod nejakými nálepkami, iba pod tým, že si myslíme, že robíme dobro nejakým spôsobom ušlachtile, ale sme absolútne nevedomo zmanipulovaní. A to je prúsera, to je vlastne každý, kto dnes pozerá tú televíziu a verí tým večerným správam, ktoré sa cyklicky opakujú už pomaly každú polhodinu, lebo prečo? Nikdy to tak nebolo, hej, takisto boli, boli vlastne o polosmej boli tie televízne noviny, ktoré trvali nejakých 20 minút, to 10 šport a zvieratka, hej. A si som asi povedala, hej, <laughs> nevadí, prepačte. A, ale, a, ale preto je to tak silné, tie správy. <laughs> tie správy sú cyklicky opakované, aby to išlo do toho človeka, aby sa mu to opakovalo. Čiže tam je, tam je vyslovene tá manipulácia toho, toho vedomia. Veľmi aktívna cez tie médii a to si treba uvedomiť. Ja som zase strašne naivný človek, alebo ani neže naivný, ale taký snílek. Vieš, ja to stále vidím, že tam sedí 150 ľudí, 150 poslancov a ovládajú 5,5 milióna ľudí. Ja stále tak verím tej, tej sile ľudu. Ja by som, ja tiež ako verím, že to dáme. Inak si hovorím, že by sme tu neboli. Pretože ja by som ľudí nerozdeloval na očkovaných, neočkovaných, neviem akých, akože však by sme sa o tom rozprávali, že nás spája strašne veľa veci. A každý hovorí o zjednotení ľudí, ale my vlastne jednotní sme. To sme si preberali tiež a hovoríme to všade, kade chodíme. A stretávame sa s ľuďmi a ľudia to chápu. A súhlasia a sú radi, že sme prišli. Je to tak, videla si to sama, zažila si to. Áno, ale prišli tí, ktorí chceli. Stále sú tí, tí ktorí hrajú tú hru. Ale v podstate o, o sebe nevieme. Ta, tam je ten prúser, ako keby to, to dobro sa nevie zorganizovať. Že to zlo Presne. je veľmi dobre zorganizované. A to, to mi je divné, že prečo ten dobrý človek vlastne naozaj neustále hľada a podozrieva. A zase sme pri tom, že tá myseľ je, je neustále paranoidná, za všetkým niečo hľada. Takže jej vlastne vyhovuje, keď tá autorita povie, že je to takto a nemusí ísť po tej informácii ďalej. Ale tiež si myslím, hej, že, že je viacej tých ľudí, ktorí sú na tej správnej strane, ale nie sme zorganizovaní. No. Nie, sme, nie sme jednotní. Sme a nie sme. Hej. Určite, pretože zlo je poprvé lepšie zorganizované, aj pretože je podporované a momentálne je to chránená zver. Mm -hmm. Takže čo oni povedia je OK a keď klub 500 povie, že proste bez plynu nemôžeme fungovať, tak budú obvinení z terorizmu. To sú neskutočné absurdity, čo sa tu deje. A neskutočné drzosti. Mne sa páčilo, ako niekto povedal, že to je ako v tej, tej rozprávke byl jednou jeden král, ktorý si myslel, že bez tej soli vlastne prežije a celé kráľovstvo, až sa ukázalo, že, že asi nie. Tak tá sol s tou ropou bola veľmi... Sa, sa mi to tak páči do prirovnanie, že už o niekto tak hlúpo. Vlastne proti sebe a proti vlastným ľuďom. Lenže oni to majú diktované. To znamená, to je vedome tvorené, čiže my sa tu nemôžeme zamýšľať nad tým, že tam niekoho osvietia a bude konať inak, keď má vydierateľné zmluvy. Keď oni podpísali zmluvy, z ktorých nevedia proste nevedia súhnúť. Tak ja si aj tak myslím, že proste najlepší liek na toto je pravda. Že vidiem a poviem, že áno, vydierajú ma, áno, podpísal som tie zmluvy a áno, nesúhlasím s tým. To by museli mať iný charakter. <taký tam práve taký> tak, takisto sú do tej politiky s plným, plným vedomím ťahaní ľudia, ktorí ten charakter nemajú. To je, to je zase druhá vec. Áno, že tam sa opakujú tie isté typy nejakým spôsobom. A v podstate ten, môžem, ten morálny človek tam neprežije. Nápada ti je jeden človek, ktorý si myslí, že tento by ste mohol z toho vystúpiť? <taký> to je... Vieš, ten, som ten, mňou rezonuje, že ten vyzerá ako dobrý človek, lebo ja ho tam nevidím. Bohužiaľ. A aj keď, som, aj, keď, aj keď som ich tam vlastne videla, lebo teda sa mi stalo, stalo sa mi, že som odrevovala sáske kampaň a, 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 a teda som videla do toho vnútra a tam, tam, neviem, ako, aj keď tam boli tí dobrí ľudia, tak, tak odišli. V podstate neprežili. Reálne. Tam, tam nie je cesta, že sa postavím a, a čo? Nikoho nezaujímaš. Vlastne. Alebo z toho odídeš, oni na teba majú, hej, tam si podpísal také zmluvy, hen, také už si každý niečo podpísal. Každý jeden z tých ľudí sú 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 vlastne výdierateľní ceste svojej rodiny. Nikto to neriskne. Vy sa postavíš, že oni ti povedia tak zabijeme ti rodinu, tak čo ako sa postavíš, že budeš budeš vykrikovať, že ja som to tak nemyslel, ja som to nechcel podpísať. Určite Nie. áno. Hm. Určite áno. Na, aj na úkor svojej rodiny by si to urobil? Ale jak pozabíjame ti rodinu, že kto by mi to povedal? <laughs> ja hovorím, že tu sa bavíme s najťažším kalibrom mafie. To, to je, tu, tu, nemali, tu nemali problém odstrániť iných ľudí. Ty nikoho nezaujímaš takisto ako ani ja. A keď akože aj mňa dajú dole, alebo teba, tak, akože, tak si poplačú poplaču ľudia. A pokiaľ nebude vybudovaný, vybudovaný tento mediálna másírka, Olforian uh, a podobne, uh, so všetkou úctou, tak, tak, v živote nikoho nebudeš zaujímať. A už len toto, keby si tí ľudia uvedomili, ktokoľvek iný, keby, keby bol zabitý, tak nemá takúto, takúto kampaň. Pre Boha, neboli by pripravené odznaky, billboardy, pódia. Prosto všetko bolo pripravené, zorganizované, zaplatené. Ja neviem o tom, že by za kohokoľvek sme takto povstali, keby to nebolo tlačené opäť cez tie médiá a masírované a dodnes ťahame z tejto hry, ktorá bola vlastne, o, tam začal koniec nejakým spôsobom aktívny tejto republiky, teda ten už, <laughs> ešte ani začal už aj skončil, ale, ale v podstate ako celé je to poprepájané a oni ma to tvoria politici pre Boha to teraz čo zostane, teraz sa akurát vymení, on Matovič sa vymení za Fica, a čo kto urobil zo štátu korporáciu, kto tam bol, kto rozpredal celú republiku. Hej, teraz sa vrácajú k Mečiarovi, už si idealizujú Mečiara, ale prosto každý ten jeden človek má za ušami, každý jeden nejakým spôsobom a môžu a dnes ako Fico naj, najmenšie zlo, lebo zrazu hovoria pravdu, ale bude ju hovoriť, keď tam zase pôjde nejakým spôsobom, hej, bude bojovať za, za to ľudské, keď zase sa dostane ku koritu, kto vie. Ako to, to sú, to sú, fúr sú to nejaké mediálne másierky a proste je to hra, je to nechutná hra. Dobre, takže takže politika, alebo teda politici, to je vlastne casting na hajzlov, dobre, to máme uzavreté. <súdaví> štetky. <súdaví> sú to platené štetky a doslovne pozdravujem. A ja samozrejme. No ale hovorím, ja stále tak nejak verím tomu, že tá sila toho ľudu je je, je proste... ale my si musíme uvedomiť, my si, to je to, my si musíme uvedomiť, akú my máme silu. Preto je nám neustále odoberaná. Ona nám je vedome odoberaná vlastne cez tieto všetky propagandy, médiá a, a, a toto. Lebo teraz zase opäť, hej, keď tí ľudia nebudú mať na základné potreby, čo už dnes nemajú, nemajú na lieky, nemajú na potraviny, kde <coughs> sa kto bude nejako búriť vlastne, keď ja nemám na to prežitie. Všetci sú zauverovaní, takisto. Tie úvery, to, to bol prúser, že, že, že v podstate kto je zadložený, nebude rebelovať. To sa stalo vlastne, aj tá Amerika bola tak nadizajnovaná. On, ako druhá vec je, hovorím, že rieši sa to, rieši sa to na vyšších úrovniach, ale nechcem akože v tomto smere zase nejako konšpirovať. Lebo nie je to lahostajné ani iným národom v podstate. Takisto akože nechcem si teraz aj idealizovať to Rusko, ale to, čo sa deje, je, je naozaj nejakým spôsobom očistá, keby sa niekto začal zaujímať o to, že na tej Ukrajine sa bojovalo od roku 2014. Opäť tam píšem, v tej knihe 2014 tam píšem, že urobia všetko preto, aby vy, vyprovokovali tú vojnu s, s Ruskom, Títo Ukrajinci, a že sú zbrojení z USA, to sú fakty. Oni boli zbrojení od roku 2014. Tam, tam však aj XY ľudí tam, o tom aj tam bolo reálne, aj na tom Donbase, aj tam, že proste tam sa zabíjalo, tam, tam otiaľ sa brali deti. Opäť sa bavíme o tom, že ten human trafficking a ide o deti, ktoré nejakým spôsobom sú zneužívané na celom svete v mnohých smeroch a neviem, či ísť do týchto tém, ale to je, to je masaker. To je masaker a preto hovorím aj ja, že malo by nás, už len to, keby nás spojilo, že ide o deti a ide o tú budúcnosť. Nech už si každý robiť, čo chce. Lebo tak, ako ja hovorím, že pre mňa je dôležité, či ma majú rádi deti a zvieratá. Každý dospelý je iba bonus. <laughs> Ináč s týmto názorom, akože, že mám dlžoby a nebudem teraz, budem ticho a tak s týmto sa stretávam často. Alebo, že nemám čas, lebo chodím s deťmi na krúžky a proste venujem sa deťom. Stretávam sa s tým aj ja, lenže tí ľudia si neuvedomujú, že keď si zadlžený po týchto 2,5 rokoch a ono, keď to zase, keď to zase začne od septembra, ono to bude len horšie. Len horšie. Tí, ktorí chodia s deťmi na krúžky a po Slovensku a na súťaže a neviem čo, tak na to nemajú časy, neuvedomujú, že proste potom žiadne súťaže, krúžky a školy nebudú. A normálne tu vyrastie generácia debilov, ktorí nemôžu chodiť do školy, sú zvyknutí učiť sa cez počítač, sú zvyknutí báca, nasadzovať si rúško. To je to, no. A to je veľmi nebezpečné. A to si zober, že my tu máme nejakých desiatich psychológov, na, na, detských. To je absolútne taká kríza spoločnosti, ktorú nikto nerieši. A to sú prúsery, to zdravotníctvo, však pre Boha, oni nechali zomrieť toľko ľudí. A prečo? A však, však celý čas sme nemali peniaze, na nič sme nemali peniaze. A zrazu príde Ukrajina, my máme milióny na zbranie, máme milióny, milióny, milióny a tu na dáme, ja nemám nárok na podporu v nezamestnanosti a tu na Ukrajincom oni budú dávať OK, ale najprv sa postaraj o vlastného človeka. Presne. Potom pomáhaj susedovi. Keď, keď, akože, ale hlavne to rieš lokálne, hlavne pomôž, pomôž, vlastnému národu. V prvom rade my tu trpíme a reálne trpíme, to sa tu nebavme o tom. Ako, jasné, že nebude vyskakovať nejaký milionár, ktorý na tom zarobil. Každý nejaký oný piaty človek tu mal tie momky. A to bol neskutočný biznis, celý ten COVID. A to zase sa, zase sledujeme peniaze na tom, zbohatlo toľko ľudí, že to sme, to sme, rozdelení, že tí nebudú protestovať, lebo oni zase na tom zbohatli nejakým spôsobom. Zase tu je istá časť. Takže tu na, by sa mal naozaj ten jednoduchý človek ako už skutočne násrať a povedať si dosť. To by stačilo. Lebo oni, oni, tie vlády nemôžu fungovať bez ľudí. Komu budú vládnuť, keď nebudú mať komu vládnuť? Tu keby my sme sa zjednotili už len tí, ktorí, ktorí naozaj ako v tom vidia zmysel, tak stačilo. Stačilo by nespolupracovať, to celé, hlavne. A potom by sa ten systém rozpadol, potom by sám sa musel nastaviť spravodlivo nejakým spôsobom, pokiaľ by to ľudia vyžadovali a dožadovali. Čiže tu ako, to by malo byť nejaké tiché povstanie, akože istým spôsobom, ale hovorím ignorácia, akože fakt the system, make love. <laughs> Určite súhlasím a ja som aj tak nastavený, že nech sa teraz bude diať čokoľvek, ignorujem to nespolupracujem. Proste ja sa nebudem na tomto podielať ani len tým, že si nasadím rúško. Proste nebudem to podporovať nejakým spôsobom. Dnes vieme, že nás dva a pol roka klamali, vydierali, vyhražali sa nám, porušovali práva a zákony a ja proste toto nebudem podporovať ani tolerovať. Takže ja vyhlasujem oficiálne občiansku neposlušnosť a proste nebudem na tomto participovať. Ne. Pridávam sa. Super, už sme dvaja. <laughs> ale najvieme, že tu je akože viacej takých ľudí a ja som si istý, že keď tí ľudia, tí váhaví, ktorí uvidia, že už proste tí rozhodnutí, tí prebudení sa dali dokopy, tak sa budú iba pridávať. Budú sa iba pridávať, ale zase to musí niekto zorganizovať. V podstate nepotrebujeme byť, nepotrebujeme to zorganizovať, keby si to každý uvedomil, že už, už naozaj stačilo a každý sám za seba je zodpovedný. Bolo by fajn, ale vidíš, je, je, už len my sme si za tieto tri týždne posledné zistili, ako je náročné, či sa s niekým spojiť, s niekým spolupracovať. Ten si ide to, tam, ten si ide to, ten si ide tamto. A ten nejde s tým a, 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 a Ježiš s tým už úplne nie. A teraz, jak sa máme spojiť? Čiže teraz ne, ako, asi, asi nemá zmysel to nejak... nejak hromadne spájať, ide o to, aby si to každý individuálne uvedomil a individuálne vlastne za seba zobral, prebral hlavne tú zodpovednosť. Zodpovednosť za to, že toto celé, čo sa deje, je v prvom rade nezákonné, že ja nemám, nemám dôvod počúvať vlastne nejaké príkazy, ktoré sú pro, proti mne a proti životu, pretože... Už len, ani len tá pandémia nebola. Ne, ne, my sme nikdy nedosiahli čísla na vyhlásenie pandémie. V momente, ako sa na to začalo upozorňovať, VHO zmenilo e, tú možnosť čísel. Dnes je v tej zmluve zákorenené, že oni majú možnosť pri podozrení akomkoľvek podozrení vyhlásiť pandemický stav. A to, čo je, tam si jeden mágor zmyslí, že mám podozrenie, <laughs> že, že, nejaké opičie, neviem, aké, hej, hen takéto. Oni si vymyslia už čokoľvek. Len fór je v tom, že už len to, keby sa so ľudia začali zaujímať o to, že reálne tá úmrtnosť ako stúpla, je vytvorená tabulka, ak boli, však to je jedna taká robí zahraničná, tak to stúpa booster, takto stúpa umrtnosť. O 93% ano. na Slovensku v decembri 2021 stúpla. Mňa by ešte zaujímala reálna štatistika, prosím vás, keby ste niekto mi vedeli. Nechce sa mi ísť do toho úplne, lebo akože som absolútne, viem o tom, že vlastne po tom, po tom hromadnom testovaní bola najväčšia umrtnosť v tom januári. Takisto Čiže stačí si dať dokopy čísla a my zistíme, že toto v poriadku asi nie je. Tu sa nebavíme o, žiadnom, o žiadnej záchrane životov, tu sa bavíme o naozaj reálnej genocíde. Bavíme sa o tom, že koľko ľudí zomrelo úplne zbytočne, pretože nemali pripustenú tú zdravotnú starostlivosť, pretože bolo úplne nezmyselne, boli nepúšťaní do nemocnice. A čo a zrazu zo dňa na deň bola Ukrajina a všetko celý tento cirkus skončil. To sa naozaj na tým nikto nezamyslel. To si naozaj, a to bolo dokonca v období, kedy naozaj prepukol Všetci boli vtedy chorí. Všetci, keď začala Ukrajina, všetci mali akože tento nejaký, nejakú túto mutáciu, lebo to boli rovna, rovnak, absolútne rovnaká diagnóza, Išlo to z človeka na človeka. chrípočka taká, taká proste, kde každý mal rovnaký, rovnaké symptómy. V jednom období najviac chorých bolo vtedy, keď sa to celé vyplo, lebo nedokázali ťahať dve hry v tých médiách. To je, to je už len, keby, si, keby sa ľudia zamysleli. A oni stačí si pozrieť čísla, lenže oni sa teraz nádýchli tej slobody a myslia si, že to, je, že to už nepríde. Oni sa nezaujímajú o to, lebo všetci, ktorí ti hovoria, že v septembri to vypukne znova, sú konšpirátori. Ono to vypukne znova a oni si zase povedia, že no tak však toho si zmutovalo. Nie? Ale ono on, on je prúser to, že vlastne to očkovanie vlastne nejakým spôsobom vytvára už, už ďalšie mutácie, pretože tak tiež my ako človek vlastne tá choroba je výchovným prostriedkom každého človeka. Čiže v momente, ako ja mám, mne sa niečo s tým telom stane, je to nejaký vzorec správania sa, ktorý v podstate je nevhodný. Čiže aj tie genetické v podstate choroby sú dedičné preto, lebo my opakujeme nejaký vzorec správania sa, ktorý, akým sa chovali naši prarodičia, rodičia a podobne. Čiže keď v podstate nejakým spôsobom, teraz čisto iba hypoteticky, hej, že že uh, ten, ten, ten z mojho oteca chová uh, ne, ne, v niečom veľmi akože ne, nepríjemne. Ja sa chovám úplne tak isto. On chytí nejakú chorobu, ja, ja ju chytím úplne rovnako. O, lebo proste uh, t -t tie, veci sú poprepájané. A v momente, ako my uh, dodávame strašne veľa tej chémie a začali sme s tým, s tým prirodzeným uh, doslovne nejak tak vydrbávať, tak, tak to telo sa začalo tiež brániť a začalo vytvárať nové mutácie nejakých akože chorôb. A to sú aj tie rakoviny, že oni vlastne vznikajú preto, lebo jednu vlastne necháme záspať a druhá vlastne, sa ukáže, akože vlastne zmutuje. A teraz po tom očkovaní, opäť to, to nie som ja, to je kopec doktorov, ktorí hovoria, že sú, sú nové druhy rakoviny, vznikajú vlastne vďaka tomuto celému. A, a koľko, koľko vlastne nových prípadov. Čiže tam sa bavíme o tom, že oni si vytvorili nových zákazníkov nemocnice nie sú o záchrane človeka, pre nich sú, pre tento systém sú ideálni e, chorí a mŕtvi ľudia. To je prúser, toto keby si človek aspoň uvedomil, hej, že oni vlastne preto, to, toto je prečo konajú. Ich nezaujíma život. A, a, a o tom som hovoril, že, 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 aj napríklad, keď si nejaký, máš chorý orgán, tak treba z nejaký chorý orgán ti, e, napríklad pečeň, pečeň e, je, že nejaké, nejaké, životné nástratie a podobne, alebo nejaká nespokojnosť, tak to neznamená, že, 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 že a dokonca je to párový orgán ešte s očami, takže buď ja niečo nechcem vidieť, som nástrata na niečo a podobne, že ono sa to takto prepája. Ale v momente, keby som si ja toto odstránila, tak sa mi ten, tá, tá, tá choroba presunie niekam inám. Lebo ona nezmizne. Ona mňa, to je môj výchovný systém. Každá jedna choroba je v podstate môj výchovný systém. A to je to, čo, prečo to tak mutuje, lebo my sa neliečime, ale my to ešte podporujeme. A v podstate že, viem, že aj, aj, aj dokonca v, Počas pandémie, keby bola reálna, uh, tak sa nemá očkovať, pretože to očkovanie vytvára ďalšie vlastne choroby. To je to takisto, to, to ti povedia doktory. My, my sme tu počúvali scenáre nejakých magorov a nikto sa nezaujíma o skutočných akože, odborníkov, lebo všetci boli proste cenzurovaní tam vystúpili aj v Amerike, vystúpila skupina doktorov z toho dávu, všade boli cenzurovaní, všade, ktorí vtedy ako hovorili, že vlastne dá sa to liečiť, vyliečili týmto tým rôznymi možnosťami, hej, aj ten Ivermectin, keď prišiel, však to bolo všade, to bolo ako, že zlo, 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 preboha, my máme liek, však to bolo normálne, no. že Ježiš, nemôžeme mať my liek na toto, však my potrebujeme to dať, akože tých, tých ľudí očkovať, jak môžeme mať liek. Čiže tam nie je záujem ľudí vyliečiť. Práve naopak, oni si vytvárajú nových zákazníkov. Zrovna Ivermectin není vhodný liek, pretože stojí 4 eur a vyliečia sa traja ľudia. No. Je hey, to absolútne to... nevhodný liek. Áno. Pre tento systém. <tú> Takže tak to funguje. No. To si ľudia musia uvedomiť, že to není konšpiráciami, naozaj bezumačky. Tento svet je veľmi skurvene nastavený. <tú> Áno. Keď sa o tom takto rozprávame, tak, tak ma hneď napadá, že bude niekto nie za túto genocidu zodpovednosť? To je otázka. A to verím, že áno. Verím, že sa toho dočkame práve preto, že ten, tá, tá energia, ten svet, tá karma sa tak zrýchlila, že, že dnes už sa to deje v podstate v tej prítomnosti, že naozaj títo ľudia budú musieť prebrať zodpovednosť za toto, čo urobili. Alebo vieš, je nákupených koľko tých leteniek. No ale nevyhnú sa tej karmickej zodpovednosti. To je aj keď odletia, ja neviem, tak nech si odletia na Mars. <laughs> A oni sa tomu aj tak, akože tej, tej, tej reálnej vesmírnej spravodlivosti sa aj tak nevyhnú. Tak budú trpieť so svojím svedomím, neprežijú to. Neprežijú oni už ani v tých vibráciách, čo si tam, čo, čo oni vlastne vytvorili s tým svedomím. Lebo to pôjde von. Ono tá pravda vždy vyjde vždy von. Lebo toho, o čom sa tu rozprávame teraz, tak vlastne to sú... Najťažšie trestné činy, uh -huh. najťažšie zločiny od tej genocídy, genocidy teda, kde naozaj majú na svedomí veľa, veľa životov, až po vlasti zrada, uh -huh. určite. Aj, podľa mňa aj ten t podpis mluvy z VHO, by som k ľude prirovnal k vlasti zrade, aj kopec ďalších vecí. Podporovanie vojny. Mm. Ohrozenie mieru. Áno. To Cô? ani neviem, či nejaké ťažšie zločiny existujú. No, presne. A že si toto neuvedomujú? Ja neviem. Nerozumiem tomu. Nerozumiem, čo sa tam odohráva akože v, tej, v tých hlavičkách vyfetovaných. Alebo respektíve to už sú tak vyfetovaní, že proste nevnímajú tú skutočnosť. Lebo zase o tom to akože bez debaty. To oni na niečom, to nemôže reálne človek takto konať, pokiaľ je pri zmysloch. Uveria, čo uverili tomu a teraz im to dochádza, tieto prezliekačky kabatov, ide o voľby alebo ide o to, že si naozaj si tam niečo uvedomili, alebo, alebo čo všimli si štatistiky, že sa to tu naozaj vymiera, alebo neviem, čo si myslia, že pre, prehodia kabat a zbavia sa zodpovednosti, odpovednosti, že zabili polku národa, alebo čo, to ne, to, to musí byť, to ako hovoríme, že není riešenia asi Sri Lanka <laughs> vypaliť parlament, že to asi, to asi není cesta, ale keď to budú takto pokračovať, tak ono to príde. Tak ľudia sú nahnevaní, to je jasné. No. A ja zase, ale aj tak nechápem aj z nejakého ľudského alebo morálneho hľadiska, ako môžu po tomto všetkom vystúpiť pred kamery a rozprávať o tom, že no, tak vylejeme milióny vakcín do Dunaja, alebo Boris Kolár, že áno, to zaplatia naši ľudia, naši ľudia to zaplatia, tú naftu drahu a všetko, naši ľudia to zaplatia. Vieš, a už zase sa ide otáčať, a už zase sa spájajú, nespojiteľní. Mm -hmm. to je, ja to nechápem. A ľudia, aj tak, keď sa pozrieš, všetky tie grafy, teda akože tie percentá ich, ja mne sa normálne nechce veriť, že ľudia uveria tomu, že teda Pelegriny a Robert Ficoš sú najlepšie riešenie pre Slovensko. Lebo Robert Fico príde a vyhlási, že ale my máme riešenia. Najmenšie zlo si zase volia. Nevidia východisko. Ale to je to, čo hovorím, že si musia uvedomiť, že my máme tú silu, nie oni. My nemôžeme sa spoliehať na to, že zase, že tak si zvolíme niekoho, kto to vyrieši. Tak, si, tak, niekto tam príde a niekto, hádam sa, nájde. Nenájde. Stop. Prestaňme akože čakať na toho spásiteľa. A je jedno, že či sa čaká na nejakého Ježiša, alebo, alebo politika, alebo Kennedyho, alebo ja neviem koho. My sa musíme ľudia v prvom rade naozaj vnútorne. Vždy tá revolúcia išla z toho vnútorného násratia, hej, a povedať si dosť, dosť stačilo. Toto keby si každý jeden povedal a keď ich to netrápi, tak potom sú akože zase chorí. Oni sami. Keď im to príde celé normálne, ale hovorím, tých ľudí už je menej, lenže majú prevahu v tom, na, na tých sociálnych sieťach, si myslia, že oni majú pravdu, lebo vlastne si ich zastáva ten systém. Čiže oni sú absolútne prezvedčení o tej svojej pravde a to tým sme začali, že je veľký prúser si vôbec priznať, že áno, bol som oklamaný. To je, preto oni si to budú brániť a brániť ale tam ne, nepríde nikto, nikto nás z hora nespasí. A ešte keď sa rozprávame o tom, že naozaj sú súčasťou sú korporácie, ktorá toto celé riadi. Hej, čiže tam není, není, cesta z hora, je cesta z dola, to je to, čo sa aj sa to deje, otočiť tú pyramídu. Náš slovenský rozhlas, ten je krásnym príkladom takisto, že, že máme aj tú silu, máme aj tú vôľu, len by sme sa mali vrátiť sami k sebe, to je to, čo sa nestalo že tu ta, taktiež tak sa zríkla tá doba, že v podstate je tu kopec dospelých, a, je tu vlastne kopec detí v dospelých telách, že v podstate tí ľudia ako ne, nedozri, nedozrievajú iba stárnu aj to je prúser. Čiže vlastne akože iba, iba ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom dozretí, majú tie skúsenosti a týmto dochádza všetkým. Tam je plná generácia, ktorá naozaj si nechala iba diktovať. Išli zo systému do systému a vlastne si sa nikdy nezastavil. Čiže teraz bolo naozaj výborné to, že sa tí ľudia zastavili. A teraz sa delí to zrno od pliev. Ako hovorím, poslední budú prví a to sa stane, že otočí za tá pyramidka, ale musíme si vziať silu sami vlastne do vlastných rúk, my ľudia. Ja totiž to absolútne neviem pochopiť ľudí, ktorí sú neni schopní si ochrániť svoje deti. No. Ani sa nesnažia. Proste mlčia. Ochrániť svoje deti, svojich rodičov, svoju rodinu, svoj majetok, svoje zdravie. Ja by som sa tak opýtal tých ľudí, že čo ti potom za to stojí? No. Aby si aspoň vyšiel z tej svojej komfortnej zóny a ja neviem, aspoň vyjadril na sociálnych sieťach jedným statusom, dajme tomu. No, čo si pomyslí susedka, čo si pomyslí kamoš, čo si pomyslí kolega, vieš, to nemôžem. <líž> vieš, koľko takých ľudí tiež, že proste, akože sledujeme ťa tajne, tajne ťa sledujeme, ale nemôžem ti dať ten like, nemôžem áno. ti dať toto, hej, lebo vlastne Ježiš, Mária, ja akože, ty vieš, máš tu povesť tej konšpirátorky už, <líž> Ako keby, tak, tak to je ako tiež najvtipnejšie, tak potom už mám ráda tých, ktorí majú tie gule a naozaj ti povedia, že ťa podporujú a že, že teda... Toto poznám aj ja, ale ja svoju rodinu milujem, ja milujem svojich priateľov a preto robím to, čo robím a neexistuje nič, čo mi ich zakaže milovať a neexistuje nič, čo mi ich zakaže brániť. Neexistuje nič. Preto sa tým ľuďom divím. Ja to pochopiť neviem. Ja som šťastná, že, že ešte ste niektorí takto nastavení, pretože takisto je to tá vojna proti tej, tej mužskej populácie, tým, týmto celým, čo sa deje. Tý, tý, touto LGBTI a takisto agendou ide, ide o to vlastne, že sa sfeminizovali muži, čo je dosť veľký prúser a ženy sa stávajú chlapmi. A opäť sme zase pri tom že to má oveľa väčšiu hĺbku v tom celom. Prečo dnes sú viac na, na nohách tie ženy a bojujú za tie svoje deti a tí muži sú v absolútne komfortných zónach a buď zarábajú na tom peniaze, alebo je veľmi malo takých, ako ste sa teraz že postavili a stáčilo. A presne to je to, čo aj, aj tie ženy potrebujú vidieť, že sa ich tí muži zastanú, že opäť, aby tu sme sa vrátili k tomu, aby boli ženy ženami a muži mužmi, lebo hovorím, bolo vedome, sme do toho takto manipulovaní, aby to išlo, aby sme sa takto pomiešali. Čiže je, to, je, je to psychologická operácia, ktorá trvá minimálne tých 2000 rokov s plným vedomím, takže nemôžeme chcieť, aby sa to zase skončilo akože za dva dní. To zase tiež nemám rada, keď si niekto myslí, že a to už mohol niekto vyriešiť, mohol to už niekto akože takto dať, keď už o tom vedia, že tí sú takí, tí sú takí, ale to je obrovská chobotnica to si zoberme aj ten seriál Chobotnica. A je to doslovne tak, že, že, vlastne oni nemôžu odstrihnúť tú hlavu, keď ona má akože chápadla úplne všade. Oni potrebujú vlastne takto poobstrihávať tie chápadla na to, aby sa dostali k tej hlave nejakým spôsobom. Pretože ono to ovláda reálne celý svet. Čiže tam bolo potrebné ísť postupne, postupne tie kroky, akože odstraňovať tie vlády a prečisťovať, čo sa deje niekde v pozadí, o čom, čo nie je v hlavných médiách. A, takže toto tam niekde je, ale nedá sa, akože isté veci sa nedajú zrýchliť. Už aj tak sú strašne rýchle. Už je to aj tak veľmi rýchle na to, že to ľudia nestíhajú vnímať. A to je tiež vlastne ten prúser, že už, už je to to, že dajte mi s tým pokoj. Už je toho moc. Zazne dobré, hej. Takže kde je cesta? Cesta je teda upokojiť sa, hej. Upokojiť sa, uvedomiť si tie skutočnosti. Za týchto 2,5 roka sa zmenilo strašne veľa veci. Keby niekto prišiel a povedal pred 4 rokmi, že čo nás čaká, tak by ho upalili na hmm. smp ako čarodeja. Lebo proste je to nemysliteľné. Postupne prichádzali ďalšie, ďalšie veci, od začiatku sa to pridávalo. Všetko bol hoax na začiatku. Hmm. Každý bol konšpirátor, ka všetko bol hoax. Dnes už keď niekto povie, že to je hoax, tak si môžeš byť istá, že ten hoax sa raz premení na pravdu. Strašne veľa vecí sa stalo, strašne veľa ľudí sa zmenilo. Ja dokonca poznám ženu, ktorá má vzdelaného syna, právnika, ktorý odsudil svoju mamu za to, že není očkovaná. Hm. Poznám ženu, ktorá, ktorej sestra sa nechce s ňou stýkať, lebo není očkovaná. To, že ono nám to absolútne, ešte aj tie vzťahy to proste pokazilo neskutočným spôsobom. A že tí ľudia sú zmanipulovaní, sú manipulovateľní. Preto len, keby oni boli sami sebou, tak by sa nenechali manipulovať. Že stále sme pri tom, že som pri tom, že tá, tá kniha mala pôvodný názov revolúcia vedomia, pretože musí nastať. Evolúcia sa deje, či chceme, či nechceme. Evolúcia je niečo vonkajšie. Ale revolúcia hovorím preto, lebo je to o rozhodnutí každej individuality. Je to moje rozhodnutie ísť za to poznanie, ktoré mi bolo ponúknuté, odstraňovať to, čo nie je mojou súčasťou a prosto akože naozaj sa nasrať ako keby a povedať si dosť. To je to, čo opakujem teraz, lebo, lebo o tom to je. Je to o tom čine, o tom, že že už stačilo. A to, jak nám to akože pokazilo vzťahy, to o tom sa ani nebeľme. To je... A opäť to bola rozdeluj, rozdeluj, rozdeluj. Vieš, čo mám kamarátku, ktorú sused takisto odsudzoval. A teraz nedávno mi písala do komentu, že ten sused teraz za ňou prišiel a omluvil sa. Hm, tak to klobúk dole. Fakt. A ja verím tomu, že teraz keď prídu, nemyslím si, že prídu v tej forme, ktoré tu už boli, tie nejaké nariadenia, obmedzenia. Podľa mňa to musí byť niečo nové, lebo toto už je slabé a ľudí, ľudia sú fakt nahnevaní na to a budú to podľa mňa ignorovať vo veľkej miere. Podľa mňa príde niečo nové, ale keď príde, tak tí ľudia už sú podľa mňa naozaj nastavení tak, že nie. Pretože toto, že nechcem počúvať negatívne správy, nevnímam tie negatívne správy, ja si žijem, mňa sa to netýka, to neexistuje. Mne to príde detské, akože keď sa niečo zlakneš, zavrieš si oči, že nevidím to, no, to nevidím strašidlo, nevidím, vieš. <laughs> tak to A takto sa nedá žiť, ale dlhodobo. Proste, no. lebo tie oči otvoriš asi tam. Vieš, vidíš von na ulicu asi v tom ideš na pumpu si natankovať a prosí sa ťa to týka všetko. Takže život dospelého človeka, ktorý má zodpovednosť za svoje deti, za svoju rodinu, v štýle, že nie, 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 ja to nevidím, nie je to pravda, nemôže fungovať. Takže ja som si istý, že už je veľa ľudí tak nahnevaných a veľa ľudí to chápe, je veľa prebudených, ktorí si teraz, keď sa niečo začne diať, povedia, stačilo. Verím, veríme. Ja som si istý, istý som si. Tak to, to, to je super. Áno, lebo chodím medzi tých ľudí, komunikujem. Ja dokonca normálne niekomu poviem, že počkaj, ja si robím takú súkromnú štatistiku, že odpovedz mi na toto, na toto. vieš. A proste, ja to vidím, že proste fakt stačilo. Mm -hmm. Lenže ako sa to bude riešiť potom, ja neviem. čo budú zatvárať všetkých ľudí, ktorí proste neposlúchajú. Že vraj už majú od toho VHO vlastne povolenie, aby ste mohli policajci dokonca odviesť. To je to, čo urobili aj v Kanade, aj v Austrálii, v Číne samozrejme. Ale to je, to, akože toto bude prúser, keď vlastne, vieš, čo by bolo najlepšie, by bolo, keby naozaj tá, tá silová zložka sa, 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 sa vlastne prebudila. Keby oni sa nenechali vydierať, a to sú tí vojaci a policajti. To je ešte veľký prúser, že spolupracujú. Toto napríklad nepochopím tiež. No. Tí ľudia, viem... Stretávam sa aj s policajtmi, aj s mestskými, aj so štátnymi. A viem, že u nich je to, veľa ľudí odišlo už, a je to tam u nich tiež rozdelené napríklad, že 50% sa očkovať nedá, aj keby ich vyderali, radšej odídu. 50% sa dalo. To je jedna vec, ale druhá vec je, že všetko, čo sa tu deje, sa týka aj ich. Mm -hmm. Týka sa to ich rodín. Ja viem o tom, že tieto silové zložky nefungujú na demokracii, ale fungujú na základe rozkazov. To je jedna vec. Druhá vec je, že oni prisahali chrániť túto krajinu a ľudí. A ďalšia vec je, že proste prídeš domov a si obyčajný človek. Uh -huh. Týka sa to tvojich rodičov, týka sa to tvojej uh -huh. manželky, týka sa to tvojich detí a týka sa to budúcnosti. Čo povieš za 10 rokov, že čo si robil? Byl som ľudí na ulici za to, že nemali rúško. Odvádzal som ľudí na povinné očkovanie, lebo mi to prikázali. Mm. Však tí ľudia nejsú roboty proste, že to musia chápať. To, to je. Ty odvedieš rodiča niekoho a tvoj kolega odvedie tvojich rodičov na silu zaočkovať, mm. ktorí dostanú následne emboliu alebo porážku mozgovú. Čokoľvek, ťak, to, už sú, to, už sú, to už sú čísla, to už sú fakty. Toto nerozumiem, že, že tí ľudia nejdú potom ty odvedieš niekoho dieťa na silu sa dať zaočkovať, hovorím príklad, môže to byť v akékoľvek forme. A niekto iný, tvoj kolega, príde a odvedie tvoje dieťa. A ty budeš zrazu v roli toho rodiča, ne policajta, ale v roli toho rodiča, že toto si oni neuvedomujú. Oni veria stále tej autorite, že je to v poriadku, oni to schválili, tak asi, asi oni sú dobrí ľudia, oni nám chcú dobre. Už, le, už, len to, to očkovanie detí pre Boha, však to, koľko to testovali, asi tak dva týždne. My sme pilotná krajina na celom svete, ktorá dovolila očkovať deti bez akýchkoľvek testov, ničoho. Nikto sa neburil, po dvoch týždňoch to púšťali ďalej a ďalej a ďalej. A to je veľký prúser, to si ľudia neuvedomujú. Oni počúvajú iba tie správy, že áno, nejaký, nejaká tučná svinia, hen to, to tam akože schváli a to je v poriadku. Akože. Nejaké takéto akože absolútne nezdraví ľudia ešte sú v týchto akože zdravotných vlastne ako inštitúciách. To už, to už len by niekomu mohlo dojsť, že prečo mne akože niekto 200 kilový hovorí o zdraví vlastne. Niekto, <laughs> že pán vieme, ktorý a podobne. A, tak, takýto tupela, ktoré ani písať, ani gramatiku nevedia, majú tri tituly <laughs> ďalší. A, a, to sú normálne, že hlúpačíkové. A oni im veria, lebo, lebo vlastne ja viem takisto, že oni sú vydieraní. Viem takisto, že ten, tento oný tučný človek mal proste, on je vydieraný cez svoju školu a cez toto. Čiže hovorí to, čo mu je prikazované. Oni sú posraní. To je to, že oni, oni proste nemajú už sebe tú možnosť to, že by sa postavili za tie svoje rodiny, za tie svoje deti. Respektíve, im už nakúpili letenky. Oni si myslia, že sú ochránení nejakým spôsobom. Oni vlastne zdrhnú niekam, ale hovorím, nezdrhnú. Už nikto nezdrhne. Pred týmto, čo vytvorili, to, to je veľký prúser. A hovoríme s tými deťmi, to, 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 to je niečo neskutočné. A už len, už len to, že, že tie vakcíny majú... majú 2023 je konečné skúšobné, končí skúšobné obdobie 2023 tých pôvodných. Medzi tým sa vytvorilo XY ďalších. Ešte stále vlastne neprebehli, neprebehli ani tieto tri roky skúšobné. A oni už vlastne očkujú deti a povolujú to a išli nižšie a nižšie, že to išlo akože starí ľudia, hen taká kategória taká a už sa išlo na deti. A už sa, ako to čo je, to sa naozaj na tým nikto nezamyslí, aspoň trošku sa ako logicky, že to není v poriadku. Ale však vieš, v Amerike, a neviem, kde už majú one, malé dieťa, do 6 mesiacov má nejakých 70 očkovaní, tak ako to už si vytvárajú robotov a nie živého človeka a o to ide. Že im sa proste, keď oni, vlastne oni, oni sa z nás snažia fórie v tom, že vlastne ako keby odstrániť tú bož, božskú časticu vlastne z človeka, tú človečinu. A to sa deje, keď, keď vlastne oni z nás robia robotov. Oni z nás nejakým spôsobom dokážu urobiť tých robotov, pokiaľ ti pýchnú akože vlastne do teba nie, niečo, čo nie, nie, tento grafén, ktorý veľmi dobre vieme, že je absolútne vodivý takisto je XY videí materiálov na to, nie sú to žiadne konšpirácie, to, to, to reálne ten grafen, keď sa spojí s tým 5 g tak, to, tak to je dosť prúser a, a to, to, není konšpirácia fakt. A, a vlastne, ja do, do, toho si dajú čip, e, takýto platiaci, to, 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 oni si robili srandu, neviem, akože očipovať ľudí, ale tu, hovorím, sa pozrite, že to je realita. Čiže tým pádom ty tvoríš robota, a opäť aj, však ja mám to video 45 minútové, ktoré neprešlo, ktoré po, do pol hodiny bolo dole z YouTube -u a má 45 minút, ale tam je vyskladaný chronologicky ten príbeh, ktorý, volá sa to teda nevadí, keby niekto chcel, nájde ho. A tam sú, je tam aj ten šváb, aj títo, ktorí o tom hovoria, o, tom, o tomto vlastne, o, o tom transhumanizme. Čiže to je, to je agenda, ku ktorej spejeme, je transhumanizmus. Čiže oni chcú zdigitalizovať ľudia, urobiť z nich v podstate robotov. Nejakým spôsobom, lebo potom si ovládateľný. Oni keď od teba vlastne odstrihnú tú božskú časticu, to znamená... Uh, už si iba akože v nejakej tej logickej sfére a my, tí Slovania, to sme zase vrátili, máme to silné srdce a to je to, čo oni nevedia s tým srdcom proste nič urobiť. A preto my by sme si to mali uvedomiť, tú silu, ktorú v sebe máme, ktorá je naozaj veľmi, veľmi ťažko zlomiteľná a to, že bol nebyť ako byť otrokom, to nie je len tak. Vidíš teraz, keď sa rozprávame, Všetci sme videli ten plán, ktorý oni majú, že kedy začne COVID, kedy začnú opičie, kiahne, koľko ľudí zomre, koľko bude nakazených, všetko to všetko naplánované už dávno. Rok 2022 je ten, kedy sa ľudia začnú búriť. A rok 2023 sa stane presne to, čoho som sa aj bál, že oni to nechajú, že áno, že COVID, ľudia pochopia COVID nič, potom vyjdú opičie, to nezafunguje. A potom 2023 keď v roku 2022 sa teraz ľudia začnú búriť, 2023 vyjde nejaká strašná hnusoba, kde je predpokladaná nejaká strašná umrtnosť. Videla si to? Teraz niečo nové, konkrétne? Vieš čo, ja som to teraz aj pridával na Facebook prebudený 2022. Nie som na Facebooku. Uh, áno, to som zabudol. Proste toto všetko bolo naplánované. Ono to je normálne na internete, je to dostupné. A tamto je presne rozpísané, kedy začne COVID, koľko bude nakazených, koľko umrtí, proste všetky tieto to veci. To sú scenáre, reálne, no. No teraz som ti ukázal stránku, mm -hmm. kde je ten scenár napísaný, ty vieš dobre po anglicky. Áno, áno. Takže vidíš to tam. Áno, na toto nti.org si nájdete. <laughs> áno. Tam si kliknete na kolónku full, full Report a tam nájdete presne scenár so všetkými týmito dobrotami. <laughs> Hovorím, že to, to, to je zvláštne, lebo tá, tá skupina, ktorá je úplne nad tým, dá sa spojiť jedným slovičkom tej elity, že to, to je satanizmus, oni sú satanisti. Užite. A to je to, čo hovorím, že oni vlastne tým sa očistujú od karmy, že ti dopredu hovoria svoje plány a tým pádom vykonávaš tieto veci dobrovoľne. Lebo nikto sa v podstate nemusel očkovať, cestovať sa dalo. Keď stačilo akože byť testovaní, ľudia boli zblbnutí, lebo akože mali takéto informácie. Ja som išla do Chorvátska aj bez testu, bez ničoho a celá tá skupina, ktorá bola so mnou, bola na nervy z toho, že ma pošlo ďalej, že všetci či očkovaní, či testovaní, ako nevedeli si to ani predstaviť. Mali sme tie isté informácie, ideme z, tej isté, z toho istého mesta. Hej. Čiže toto to je veľmi zvláštne, že tí ľudia sa nechali vlastne odrbať dobrovoľne. No a tieto scénáre sú jasné tým pádom, hej, že čiže uvidíme, ako sa im to podarí, lebo dnes je to opäť o, o nás ľuďoch. Vždy si niečo iné vymyslia. Ono to má obrovskú súvislosť už, už s, e, s AIDS, vlastne s vírusom HIV a tam to vzniklo, čiže to odporúčam veľmi, kto nevidel dokument Pandemic 1 aj 2. To je, to je úžasný, úžasné zhrnutie, už teraz robíte na autor aj trojku. Ale tamto je presne, že, že táto Judy Mikovic vlastne, ktorá uh, te, sa zaoberala týmto celým, bola odsudená, to si pozrite, to ja nepôjdem do tých detajlov, ale po tej jednotke, ktorú, ktorú normálne, ja som si ešte nahrávala na, na telefón celý dokument, lebo mi bolo jasné, že to okamžite pôjde dole, keď sa to dostalo a tak aj bolo ale dnes už teda našťastie už sme sa naučili aj vlastne, vidíš to, vydrbkávať s tým systémom a s týmito internetmi, že dá sa server tam, dá sa tam, čiže môžu si robiť cenzuru, ako chcú, my sa aj tak spojíme. <laughs> A v dvojke, a okamžite oni vlastne na, na Wikipédii a Google ju zdiskreditovali, dali jej úplne iný životopis a, a, a vlastne akože vytvorili jej novú identitu iba preto, aby zdiskreditovali celý ten dokument. Čiže v dvojke už v podstate ten autor sa venuje tomu, ako funguje aj tento Google, aj toto, ako je to platené, tieto fact checkery. Čiže kto chce, je všetko je k dispozícii tej informácie. Čiže dokument, hovorím plandemíky, jedna, dva, a pád kábali, ideálne, keby si každý pozrel, aby ich chápal, že je to veľmi vážne. Landemik nepoznám, to si pozriem aj ja, ďakujem ti. A vidíš, Liana, ja som ti hovoril, ty si plná informácií, ja som to z teba potreboval dostať, podarilo sa, potreboval som ťa naštartovať a ja ti fakt ďakujem, fakt ma to bavi počúvať a veľa sa od teba učím a ešte raz všetkým odporúčam túto knihu s najvyšším vyznamenaním, čiže a dá sa dostať kúpiť vôbec? No, bohužiaľ, Slovenska je vypredaná momentálne, teda za čo taj, teda ja ďakujem veľmi pekne, je ešte Česká, pretože som investovala aj do Českého prekladu, keďže Češi nečítajú po slovensky, na rozdiel od nás, aj anglická verzia, na Amazone sa dá, sa dá vlastne objednať kniha a teda taktiež, keď sa nájde nejaká podpora alebo nejaký vydavateľ, ja budem len rada, že by sme išli do toho hromadne, lebo je to sami zdát, je to všetko robené na moje náklady. Tento nápad záchraniť svet ma stal už, už, veľmi veľa peňazí, času, energie. Obetovala som tomu všetko, ale to hovorím, keď už sa rád človek prebudí, tak nemôže v tom fungovať, lebo ja ako sama kde, čo sa, odpalím sa na nejaký ostrov, alebo čo všade budem v tom systéme niekde. Čiže naozaj je dôležité, aby sme sa dnes hromadne zobudili lebo ja budem stále konfrontovaná s tou rodinou, s tými kamarátmi budem chodiť do obchodu alebo niečo hej, že ja nikdy nejak ten systém vždy nejaký bude čiže mne, mne je úplne zbytočné byť sama zobudená ako keby pokiaľ nie, nie sú okolo mňa ľudia, ktorí to isto sú, sú rovnako nastavené a rovnako to chápu, takže preto hovorím, je dôležité, aby sme sa zjednotili, aj keď vlastne jednotní sme niekde v tom celom, len ano. sme umelo rozdelení, no, takže takže budem ráda, no je to tu, je to v tej knihe v podstate je všetko napísané, ale som v štádiu teda, že ju chcem upgradenúť, pretože e, sú tam tie štyri kapitoly, ktoré sú menné, a to je tá morálka vlastne vzdelanie peniaze a mass media, ktoré sa stále ktoré reflektujem na súčasnosť. Napriek tomu, že ten príbeh sa stále iba doplňa. Že mi ho nič nevyvrátilo, čo je vlastne veľmi fajn od toho 2012. Lebo je to vyskladaný príbeh vlastne z tých citátov, že ako to je, čiže nie je to môj názor. Je to urobené tak, aby si človek urobil ten názor sám respektíve, aby mu to tam zapadlo. Nech on ide po tých informáciách. Ja ti nechcem hovoriť, že to tak je, aj keď to tak je, ale akože na konci sa všetci stretneme, každý máte cesty iné. A potom je aj audiokniha, ktorá je mimo týchto štyroch kapitol, lebo tam už sa tie veci nemenia. To, ako fungujeme, ako funguje tá mysel a, a tieto náboženstva tieto veci, tak to už je tak zakorenené, že v podstate to zostáva. Tak vieš, čo ja sa teším na tvoju upgrade tú knihu? <laughs> A ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, Liana. Ja ďakujem za pozvanie. Že... Veľmi rád ťa počúvam, veľa sa o teba vždy naučím, dostanem kopec nových informácií, takže naozaj ďakujem. A ďakujem aj každému, kto to s nami vydržal do konca. Ďakujeme. Ahojte. Tak nech sa nám dári a nech sa teda zjednotíme a nech to dáme ako ľudia.